Jeden z nich i ovocnik Melaniji i Branimoja Jovičića z Zberkasova, posadzeni pred 2 rokami na 20 hektaroch, dostoroše te ješenje už občekuje kolo 10-15 toni urožaju po hektare. Tih dňoch še tu postavljaju slupi i mreža protiv kamencu. I keľa dní še to už robí? Pa robiš už 10 dní. Už 10 dní. 10 dní še robi, a išće treba bude sigurno 10 dní da še završi mreža i već kad treba išće dalje da še nastavi, da še kladze žica do jablki, da še jablonji, da še jablonji utvrdza, da nje popedaju, da. To. Včera, keď sme boli naštěvi poprovádziť túto robotu, prediž sme nemali šťast saznať jejcek. Mreža bude položená len na polovocníka nad jablukami. Na druhej polovky posadzených hrušky tu za teraz mreža nie u plánu. Pokrajinský fond za rozvoj poljoprivredy odbavil značnú úlohu s tým, že vrásol 40% uložených sredstv.